Dobrý deň, milí škorpióni, aj vás vítam pri októbrovom výklade pre vaše znamenie. Pozrieme sa na oblasť zdravia, práce a lásky. Začneme zdravičkom. Verím, že ste mali pekné leto, že ste si odýchli, že ste naozaj naplnení zážitkami. A ideme na to. Zdravie, škorpióni. Ženy, staršie ročníky, škorpiónky budú mať pevné zdravie. Celý mesiac bude v pohode, až na konci môžu byť menšie úrazy, ale to je všeobecne pre znamenie škorpióna, to nie je len pre dámy, ale aj muži. A jedine staršie ročníky ženy budú mať upevnenie zdravia, polepšenie. Pozrieme sa na oblasť práce a financií. Ako bude na tom znamenie škorpióna. V práci máte nejakú kolegyňu, ktorá vyslovene nielen žiarli, ale je aj veľmi ustarostená, ktorá si prenáša svoje privátne veci do práce. Čiže škorpióni, a trošku si dávať pozor na nejakú ženu, ktorá nie, že by vám chcela škodiť, ale očerpáva vám energiu v práci. Nie je šťastná vo vzťahu, ktorý má. Rieši sa tam už odchod, ale v práci sa vám ináč darí, máte tú stabilitu. Len trošku túto ženu si treba držať od tela, aby vám neodoberala energiu, aby vám tie dobré nápady, ktoré máte, a tú životnú silu nebrala. Treba sa chrániť. Dobre. A oblasť lásky v mesiaci október, milí škorpióni. Zistíme teraz, ako sa vám bude dariť. No, čo sa týka lásky, naozaj tam sú harmonické vzťahy, tak ako pre ženy aj pre mužov. Veľa budete v spoločnosti, je tu veľa stretávania, je tu veselosť, naplnenie citová hlavne pre ženy, ale aj pre mužov. Tie, ktoré plánujú vzťah, alebo je na spadnutie vzťah, tak naozaj v tomto mesiaci to bude naplnené, milé škorpiónky. Ako to vyzerá a akú radu majú pre vás karty sebalásky. Zistíme práve teraz, na čo sa majú škorpióni zamerať. Máte odpočívať, milí škorpióni. Presne ako táto dáma na obrázku. Dopriať si relax. Naozaj naplniť svoje potreby. Máte dať na prvé miesto svoje potreby. Takže želám vám krásny október, krásnu jeseň. Keď sa vám páčilo toto videjko, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne odber môjho kanála. Budem sa veľmi tešiť. Ďakujem.